divoká pálenica. Dobre? No, tak ideme na to. Dobre. Nachádzame sa na veľkostatku, ktorý je zároveň pálenicou uprostred malebnej prírody pri Letanovciach. Obstarožný statkár Karol Čuranč zdedil po otcovho brata sesternici, sa práve zamiloval do mladej krásky Katky Pucháňovej. A nie je sa čo diviť. Katka je veľká zvodkyňa. O! Oh. Ako víno žiari, chutí ako v ústach med. Ak ju nosíš v tvári, krajšej tváre jed. Je taká zvláštna, rozpovie ju kvet. Je taká zvláštna, rozpovie ju kvet. Ach. Karol. Ešte nedávno som bola v paneláku a teraz som tu na ranči s pálenicou. Áno. A s tebou. Áno. Ach. Tie tvoje čakry. Dám ti všetko, aj to nebo. Aj tie hviezdy. Len buď mojou. Chceš sex? Áno. Tak poď. Chceš sex? Áno. Poď. Chceš sex? Áno. A poď. Ja som povedal, že obstarožný trikrát, človeče, neblážne. Tak to bolo v kocke prvých 100 dielov nášho denného seriálu Divoká pálenica, v ktorej sa po ťažkom vzťahovom boji, približovaniu a vzdialovaniu dala naša ústredná dvojica konečne dokopy a prichádza nová, ťažká, životná okolnosť. Však ja som tehotná. Čo chceš, aby to bolo? Vtip! Vieš čo? Oklamala si ma, ty svinia! Podviedla si ma! Ja? Áno! Ale nie! To nie je pravda! Keď som sa boskávala s iným mužom, ale nespala som s ním, to neznamená, že som ťa podviedla! Áno? A keď ti vrazím ľavou rukou a pritom som pravák, tak to znamená, že som ťa neudrel? Čo? A máme za sebou ďalších 100 dielov. Do plynutia deja sa však prvýkrát dostáva vážny konflikt. A Katka prvýkrát zomiera. Ty si ma podviedla. Ale nie. Nie, tak... prehrala som všetky tvoje peniaze, to je pravda, áno. Teraz ma naháňa mafia. No. Mafia? Prepáčte, dobrý večer, nerád ruším, mafián Karol. Teší ma. Moment. No, počkaj. Ja som Karol. Môj Karol. To je náhoda, čo? Zátvorky nečítaj. Kriste. Aha, dobrý večer, ja som mafián. Karol! Mohli by ste mi vrátiť tie peniaze? No takýto mafián sú teda slušný. Aha, pre peniaze? Hej, peniaze, či by ste... Ja? Hej. To ona, moja žena! Ja už nie som tvoja žena. Už je to moja žena, ak dovolíte. Prehrala tvoje peniaze, ktoré ukradla mne, čo som jej požičal pre teba, aby ťa okradla, nech ich môžem od teba vymáhať. Čo?
Čo? Statok je predaný, prehraný, desiatýkrát ukradnutý a zasa vrátený a naša dvojica sa po rokoch vracia do paneláku, v ktorom kedysi dávno začínal ich život. A chceš zabudnúť, tak zabudni. Všetko to príde pomaly. A chceš zabudnúť, tak zabudni. A ja zabudám. Raz sa to aj tak podarí, ale nie teraz. Áno. Katka, teraz zomieram ja prirodzenou smrťou. No konečne. V tomto dome začal náš spoločný život. Odtedy ťa milujem. A veď aj ja ťa milujem, miláčik. Ty si môj taký poklad. Už len kde ťa zakopať. Prečo mi je tak zle? Otrávila som ťa. Človek by si myslel, že je to všetko. 500 dielov stačilo, ale nie. Nejde to. Veľké finále sa blíži. Karol, ty si to prežil? Ako je to možné? Áno. Vedel som, čo chystáš. S tým preukrutným mafiánom. A dal som si protijed na jed protijedu. Čo? Áno. Dobre, ale už je to jedno. Musím ti povedať tú najťažšiu pravdu o mne. Áno? Ja nie som ja. Som niekto úplne iný. Ty nie si moja žena? Nie, vlastne som s tebou ani nikdy nespala. Ani to dieťa, čo som porodila, vlastne nie je tvoje. Ja som vlastne úplne niekto iný. Áno. A kto? Som... dcéra tvojej matky. Preboha! Ale ja ti musím povedať krutú pravdu. Áno. To dieťa nie je tvoje. Čo? Nie. Ja som ju splodil s inou a tebe som ho len podstrčil. Ty špinavec! Never mu. To ťa celý čas v podstate klame. Je neplodný a navyše je to môj milenec. Láska, keď som s tebou, svet je perfektný. Nikdy lepší nebol. Prosím, uver mi. Keď už nikdy býva krátky, v noci nie je tma. Končia všetky hádky, život zmysel má. No s Bohom. Barbora Švidaňová, Milo Král! Peter Marcin. Thank you.